Čaute, vytvorili sme pre vás nový projekt s názvom Denník, kde vlastne budeme uvádzať známe osobnosti alebo bývalé hviezdy, možno už upadnuté hviezdy alebo zapadnuté prachom. My ich práve že budeme sa snažiť pozdvihnúť niekde vyššie a zase na nejakú tú svoju úroveň. Tento projekt robíme hlavne pretože sú to aj naši známi a chceme vám ukázať, že akým spôsobom žijú momentálne teraz a ako začínali so svojou kariérou alebo po prípade modelingom, moderovaním alebo účinkovaním v nejakých seriáloch alebo spievanie, rapovaní. Budeme mať viac uchádzačov, momentálne vám nebudem môcť prezradiť, kto to bude v skutočnosti, tak ja si myslím, že nechajte sa prekvapiť a momentálne od dnešného dátumu, od dnešného dňa začíname točiť a toto vlastne videjko, ktoré sa teraz momentálne vytvorilo, bude slúžiť na to, aby ste pochopili pod tým názvom denník, aby ste si nemysleli, že to bude o nejakom denníku, ktorý budete vlastne vypísať a my to budeme točiť. Bude to denník slávnych osobností, ktoré vlastne si sami písali svoj príbeh až doteraz a my ho vám ponúkneme v dokumentárnej tvorbe, presnejšie v dokumentárnej podobe. Takže čaute.